Twinka, twinka, hviezdička, po anglicky little star. Hviezdička nám jasne žiari, little star is shining bright. Twinka, twinka, hviezdička, po anglicky little star. Čas si umyť zúbky. It is time to brush our teeth. Ešte jednu rozprávku. One more story. Pretty please. No dobre, tak ešte jednu rozprávku na dobrú noc. Kde bolo, tam bolo. Bola raz jedna hviezdička. Little star. OK, little star. Little star išla na prechádzku. Išla, až kým stretla levíka. Lion. Little star, čo tu robíš dole? Ty máš predsa svietiť na oblohe. Spýtal sa Lion. Prišla som sa pozrieť, čo sa tu robí v noci. Odpovedala Little Star. No čo asi? Tu sa predsa spí. Povedal Lion a odišiel sa uložiť k svojej rodine. Little Star išla ďalej, až stretla žraloka. Shark. Little star, čo robíš tu dole? Ty máš predsa svietiť na oblohe. Prišla som sa pozrieť, čo sa tu robí v noci. Spýtala sa Little Star. No čo asi? Tu sa predsa spí. Zýval Shark a odplával domov. Little Star išla ďalej, až stretla Polar Bear. Little Star, čo robíš tu dole? Ty máš predsa svietiť na oblohe. Prišla som sa pozrieť, čo sa tu robí v noci. Odpovedala hviezdička. Tu sa predsa spí a chrápe. Povedal Polar Bear a uložil sa na spánok. A trošku aj chrápal. Tu sa hviezdičke začalo zývať. Trošku som unavená, Povedala hviezdička a rozhodla sa vrátiť naspäť na oblohu.